Občiansky netreba, ne? No nie, to už som nahlásil predtým. Ešte niekto... Ale že každý účastník, že? Jaj? Nie, menný zoznam účastníkov zatiaľ nepožadujú. Rozmenili skutočne na drobné, na konkrétne mená, na konkrétne osudy konkrétnych ľudí, ktorí umreli len preto, že mali nejaký pôvod, nejakú rasu. No, rozhodli sme sa v tento deň tu stretnúť a pripomenúť si konkrétne obete holokaustu zo Slovenska. Práve dnes, pretože dnes je 77. výročie vzniku Slovenského štátu a bohužiaľ pred niekoľkými dňami boli ľudia, ktorí verejne obhajujú jeho vznik, jeho fungovanie, jeho trvanie a jeho činy, boli zvolení do parlamentu. Je možné polemizovať o tom, či ich voliči vedeli alebo nevedeli, čo títo ľudia obhajujú, ale každopádne považujeme za svoju povinnosť upozorňovať na to, čo slovenský štát v slovenských dejinách znamenal a aké obete spôsobil. Takže cieľom tejto spomienky je skutočne zapáliť niekoľko sviečok s menami konkrétnych obetí a týmto spôsobom to veľké číslo 70 000 rozmeniť na drobné, na konkrétne mená a konkrétne osudy. Odkiaľ ste získali mená? Vychádzali sme z verejne dostupných zdrojov, momentálne je zverejnený zoznam žilinských obetí holokaustu, takisto je zverejnený zoznam piešťanských obetí holokaustu, ktorý zverejnil Piešťanský týždeň práve ako reakciu na zvolenie Kotlebovcov do parlamentu. A takisto v podstate od priateľov a známych, ktorí poslali konkrétne mená svojich príbuzných, ktorí teda skončili v koncentračných táboroch.